nejakú priamo pozitívnu snahu na to, aby ochránili majetok štátu, alebo z nášho pohľadu majetok štátu, ktorý od 1.1.1999 nepatrí pánovi Filovi, aby ste ho naspäť dostali do vlastníctva štátu. V akom presne procesnom postavení sa cítite vy ako minister alebo mena management proti tým okradnutým ľuďom, ktorých zastupujú títo právnici? Ja som sa pýtal, či teda tú právnu analýzu vypracovával pán Kán, potvrdené, dokonca sme mali možnosť nahliadnúť. Dokonca sme sa dozvedeli o postavení pána Jána Šimuliaka. Ja sa chcem popýtať ešte na pána Halusku, ktorý je v zamestnaneckom pomere s pánom Kánom a preberá za protestanu za pána Fila, a o tom sú záznamy zo spisov, neodkladné opatrenia a podobne. Prečo ste mi neposkytli informáciu na moju žiadosť podľa infozákona o dotáciách, ktoré dostal SCP Mondi? Ja som v tejto situácii, ako som už spomínal minulé, ja sa cítim úplne komfortne, ja nemám žiaden konflikt záujmov, ja nemám žiadne vzťahy s pánom Filom a nenájdete možno ani jednu fotku, kde by ste ma našli s ním spoločne, pretože nemám s ním žiadny vzťah. Ja neviem, čo hájite, koľkých ľudí a za čo? Vyslovujem poľutovanie nad tým, že tí ľudia asi boli nejakým spôsobom oklamaní. Ja za to určite nemôžem, ani jedna vláda Roberta Fica za to nemôže, pretože tieto udalosti sa udiali v rokoch 96, 7, 8 a 2006, keď ešte táto vláda nemala s týmto výkonom nič spoločné.